Príjemný dobrý večer prajem všetkým vám, hosťom. Predovšetkým po ľavej strane Zuzana Duchová, po jej pravici, po mojej lavici je Filip Vančo. Dobrý večer. Tento cyklus, kto ho ešte nepozná, sa volá Umenie preverený priestor. Vediem ho pomaly už tretím rokom v Kunsthalle. Je to vlastne pravidelný cyklus, kde si vždy prizývam hostí, vždy je to taká dvojica, ktorá má niečo spoločné alebo ktorú niečo spája. Dnes je to kniha, pardon, Bratislava, tri výkričníky. Bratislava, dva výkričníky miesta živej kultúry za obdobie od železnej opony až do roku 2016, čo je vlastne minulý rok. Knižka mala vlastne zrodenie v roku 2017 vo februári a vlastne dneska sme tu kvôli, hlavne aj kvôli nej a Filipa Vanča ako hostujúceho autora tej knižky som si pozvala teda aj na podnet Zuzany pretože Filip je jeden z tých prezentujúcich v tej knihe. Ak dovolíte, aby som teda odozdala slovo Zuzane, ale ešte teda by som k nej povedala pár slov. Zuzana je teda, ako som spomínala, spoluautorka a editorka tejto knihy spolu so Slávom Krekovičom a je zároveň kurátorka a publicistka, takže Zuzana, máš slovo. Ďakujem. Môžem sa na úvod tak spýtať, že ktorí z vás tú knihu nikdy nevideli, nečítali? No teda Nina. Dobre, tak je vás väčšina, ktorí o nej niekedy už niečo počuli. Takže v skratke taká menšia prezentácia. Vlastne nadväzujeme... No, to je vlastne z prezentačného večera, ktorý sa konal v A4. A nadväzujeme na tú... Sakra, kde to mám? Nemám to tu. Nadväzujeme vlastne na túto publikáciu s názvom teda BA s jedným výkričníkom, ktorá vznikla v roku 2007 a vtedy vlastne sme boli istá partia tiež nejakých dramaturgov, kurátorov z rôznych odvetví. Teda bol pritom Slavo Krekovič s tvorcov tejto knihy, Braňo Matis, ešte Barbora Šedivá, Oliver Rehák, Saša Gojdičová a rôzni ďalší ľudia, ktorí vtedy boli, dalo by sa povedať, na nejakom počiatku svojej umeleckej alebo kurátorskej, dramaturgickej kariéry. A táto kniha bola takou nejakou akože prvou lastovičkou v tomto type publikácií ako dnes hovoríme, inštitucionálne nezriadovanej kultúrnej scéne, alebo nezávislej, no to nezávislé je taký problematický výraz. A táto kniha, na rozdiel od tejto dvojky, nemala nejakú jednotnú koncepciu. To boli nesmierne autorské, editorské múky, lebo nás bolo vlastne 5 v podstate rovnocenných editorov, ktorí každý sa do toho snažili dať niečo svoje a zároveň ešte sme nemali príliš veľké skúsenosti. Teda mali sme skúsenosti takto z časopisu Tri štvrte, ktorý je ešte v takom tom podhubí celej tejto našej publikačnej činnosti. No a potom sa napokon tento ťažký pôrod knihy podaril. No a čosi kamsi, teda sme si so Slavom Krekovičom povedali, že teraz nastal čas, že plus minus 7 rokov po vydaní tejto knihy, že či tu nie je priestor na nejakú novú knihu alebo nejaké nové záležitosti. No a vyšlo nám z toho vlastne toto. Toto je vlastne fotografia z priestoru, v ktorom sa nachádzame.
Čo je tiež veľmi zaujímavé, pretože tu vlastne sídlilo kedysi legendárne Véčko, potom České centrum, potom A4, teraz sa vlastne o tieto priestory delí Kunsthalle s Nockou, prenajíma sa to rôznym externým inštitúciám. A túto fotku ukazujem aj preto, pretože je na nej množstvo kamarátov, napríklad hneď v popredí Jonatan Pastyrčák, Piony, potom je tam Lenka Bednárová, Braňo Matis, je tam ten tancujúci človek v tielku, tam za tým mikrofónom, ktorý je grafik tejto knihy. Takže za celou touto knihou stojí aj nejaká partia kamarátov, kolegov a je to vlastne taká nejaká živá zmes niečoho, čo sa tu v Bratislave deje a my sme sa so Slavom teda rozhodli to nejakým spôsobom materializovať to vo forme práve knihy. Kniha je taká dosť rigidná forma, hej, dalo by sa namietať, že prečo ste nespravili web, ktorý by sa dal napríklad editovať. No nie, lebo práve tá kniha má svoje špecifika, že má to pekne ISBN-ko, je to v Národnej knižnici v Martine, je to niečo seriózne, vážne, staromódne. A práve do tohto kontextu sme chceli zasadiť niečo tak efemérne, tak nejaké, no, nezávislé, zase to slovo. No a tento vlastne cyklus sa volá umenie pre verejný priestor, tak. A teda dnes by sme sa mohli baviť o tom priestore aj tak trošku ako prenesenie, že nie len o tom fyzickom priestore, ale aj o tom, že aké sú na Slovensku, v Bratislave vlastne podmienky pre umeleckú tvorbu, pre nejakú občiansku umeleckú tvorbu, nezriadovanú umeleckú tvorbu a tak podobne. Čiže aj tomu sa venujeme. Ďalšia vec, no ešte to by som mohla spomenúť, že vlastne tejto knihe je vyše 40 príbehov rôznych ľudí. To máme ďalej. Moja obľúbená fotka s burgerom. Aj takto vyzerajú podoby umenia a kultúry. Akože ono takto sa to zdá, že čo je na tom také zaujímavé, že urobiť rozhovor s nejakým človekom, ktorého priestor zanikol, že na čo je to dobré. A aj sme mali hodne také diskusie o tom názve tej knihy, padali tam rôzne také deprimujúce, znejúce výrazy ako mŕtve miesta mŕtve, proste zaniknuté, skončené a tak. A aj grafici sa potom trošku tak odpálili, akože toto je ešte taká miernejšia výsledná forma, ale mali všelijaké také metalové vizuály, akože na tú smrť a koniec a podobné záležitosti. A ja ako som začala tie rozhovory robiť, tak som vlastne zistila, že ono to nie je o tom zániku, o tej depresii, ako tu proste zaniklo 40 super priestorov, ktoré boli perfektné a chodili sme tam, ale že sú to pre mňa proste všetko príbehy úspešných ľudí, ktorí niečo dokázali, ktorí niečo začali aj v takom meste, kde sa to robí možno ťažšie ako niekde inde. A to, že zanikli, no tak máte možnosť si prečítať aj, že prečo zanikli. Niektoré zanikli z osobných dôvodov, niektoré zanikli z nejakých technických dôvodov a tak podobne. A myslím si, že aj v súčasnej dobe zase prichádzajú do Bratislavy noví a noví ľudia, dajme tomu, o tom nevedia. Snažia sa nejako objavovať Ameriku a prichádzajú študenti s novým nadšením. A myslím si, že je dobré mať práve niečo takéto, aby mali možnosť, keď o to budú samozrejme stáť, si to prečítať a dajme tomu sa tým aj inšpirovať, že aha, tak niekto mal pred 10 rokmi podobné idei, podobné ciele, ako mám dnes ja a čo môžem možno urobiť, aby to neskončilo po 3 rokoch. Ale zase niektoré projekty sú určené na to, aby trvali 3 roky a je to tak dobre. No, takže teraz už nejakým fotečkám. Toto je vlastne Progress Bar.
Takto, ešte musím spomenúť pár slov k tej celkovej dramaturgii, že samozrejme každý výber predstavuje určitý názor a ten názor je jednak limitovaný nejakým počtom strán a znakov a potom sme si vyberali vyslovene záležitosti nejakým spôsobom idúce do nekomerčného umenia. Takže áno, že tam nebol niekoho obľúbený podnik, kam chodil na pivo, tiež to patrí v tom širokom ponímaní ku kultúre, ale my sme sa rozhodli urobiť nejakú deliacu čiaru, že toto áno a tento priestor už nie. No a Progress Bar je práve takým trošku nejakým pomedzím, že nie sú to úplne takí tí klasickí umelci, sú to skôr nejakí technologickí nadšenci, hackeri, kreatívni ľudia, dalo by sa dnes povedať zástupcovia kreatívneho priemyslu, to je tiež môj obľúbený buzzword. No a Progress Bar začínal práve tu. A potom, toto už je fotka teda z ďalšej vrstvy, že presne v tomto priestore sa potom nachádzala galéria Enter. A vy ste išli, Zuzana, podľa rokov, že vlastne ste si to tak nejako rozdelili, že od toho 96. ako to vlastne postupne vznikali tie jednotlivé alternatívne priestory alebo kultúrne. To bola moja otázka, no. Že či ste si robili teda nejakú mapu a potom, že ako dlho ste vlastne mapovali tieto... Tak ono to išlo tak organicky. Nemali sme žiadnu takú metodológiu, že teraz sme si dali nejakú časovú os a vyhľadávali sme, však to sa ani nedá vlastne, no to je tá podstata, že ono sa to nedá ani vygoogliť, ani nájsť v knižnici, ani nič. A preto sme chceli niečo takéto urobiť, čo sa bude dať jedného dňa vygoogliť a nájsť v knižnici. Pretože o týchto iniciatívach existujú často už len spomienky v hlavách tých aktérov alebo nejaké fotky vytlačené, zastrčené niekde na poličke. A teraz sú vytlačené vlastne aj v tejto knihe, alebo sú tam reprodukcie letákov. No, akože grafická forma tej knihy je ďalšia samostatná téma, že nepodarilo sa nám všetko zohnať rovnocenne. No a... Ináč, môžeme ju dať do obehu, ktorý nepozná samozrejme. Tú knižku, tak ja vám ju rada podám. Je trošku tmá, ale je to challenge. Čo k tomu ešte dodať? No a... Ako dlho to vznikalo? Hej, no dobre, môžem teraz povedať formálne, hej, že na jar 2016 sme podali grant, niekedy na skoré leto 2016 sme sa dozvedeli, že koľko sme dostali a vlastne v auguste som začala robiť prvé rozhovory, ale to by bolo veľmi zjednodušené, pretože my tou témou so Slavom žijeme už hodne dlho. Takže tak. Ja som si vtedy všimla, keď ste pracovali na tej publikácii, že veľa ste pracovali so sociálnymi sieťami, oslovovali ste ľudí, kto si pamätá priestory. Viem, že ste oslovovali ľudí, kto má nejaké fotografie z tých priestorov, čo bolo veľmi zaujímavé, že muselo to byť pre vás aj zábava, že ste sa dostali do rôznych... medzi rôznych ľudí, ktorí mali spomienky na tie priestory. Ja napríklad mám spomienku cez môjho manžela, pretože hovorí často, spomína tú intergalaktickú obludu, už dnes neexistujúcu, takže len mi o nej rozpráva, ako tam chodievali a tak. No to je vlastne akože, potom sme zistili, že to je jedna z takých akože pozitív tej knihy, vlastne, že to v každom vyvolá nejakú myšlienku. No a potom tam vznikol taký trošku konflikt, že grafici si vlastne presadili ten nápad robiť takéto vektorové akoby zobrazenia tých priestorov, ktoré mali byť akoby vizuálne neutrálne a ich cieľom bolo vyvolať dojem toho priestoru. Lenže paradoxne
sa zdvihla taká istá lavína odporu, že niektorým skalným návštevníkom tých priestorov to práve tie pozitívne spomienky zabíja, lebo ich to trošku vizuálne navádza na nejaký štýl. Čo je zase pravda, ako zase keď pracujeme čisto s tým textom, bez vizuálu, tak máme väčší priestor na nejakú imagináciu, takže... No. Čo by sme ďalej? Aha, toto ešte som dala v rámci osobných fotiek, že kultové postavičky. No. Toto je ďalšia fotka z toho priestoru, kde bol kedysi Progress Bar. No to bola sranda, že potom vidieť tie priestory takto dané dokopy, lebo vedeli sme, že aha, tam niečo bolo, tam som kedysi chodil a tam chodil Jožo, Fero a enten tamten, ale dať ich takto dokopy na jednu vlastne časovú os do jednej knihy, zjednotiť jedným vizuálom, tak vlastne sme zistili, že tie priestory na tej mape tak všelijako interagujú. Takže toto, a tu je Filip. Spoznávaš sa tam? No, takže ešte aj takéto personálne všelijaké presahy to má. Ďalší Filip. Takže vidno, že bol si návštevník rôznych kultúrnych podujatí v rôznych kontextoch. Ne, ale tu som pracovne, to už je vlastne fotoport na Grosslingovej 21. Kľudne. Áno, ďalší Filip v nie úplne svojom priestore, aj keď s týmto priestorom si mal trošku viac dočinenia. Tri v jednom. No a toto je ešte spomínaná grafika, ktorá dopadla, dalo by sa povedať, že kontroverzne. Prečo? No to som vysvetlila, pretože ono nespravíš nikdy neutrálny vizuálny obraz. Že je tam akási taká, ako by som to pomenovala, je tam nejaký vizuálny názor, ktorý nie je úplne neutrálny. A dajme tomu pri nejakých viac punkovejších a špinavších priestoroch sa to stretlo s vlnou nevôle. No ale bol to čisto taký ilustračný nápad, že pre mňa tieto grafiky nie sú tým hlavným, čo sa nám podarilo zozbierať a vytvoriť. Čo bolo teda tým hlavným obsahom každého toho jedného miesta, tej prezentácie? No, ako som spomenula, pre mňa sú hlavné tie príbehy a nejaké to zmapovanie istého typu scény, ktoré tu doteraz absentovalo, a potom inšpirácia v istom type projektového manažmentu, dramaturgovania a tak podobne. To je aj dôležité, že prečo sme si zvolili vlastne tieto priestory, že 89 až po našu súčasnosť. Pretože ako je známe, no tak my sme boli ešte vtedy malé deti, tak pred rokom 89 bola tá tvorba kultúry, vznikala v inom prostredí, boli oficiálne inštitúcie, potom boli vyslovene, že zakázané súkromné iniciatívy a tak podobne. A teraz akoby stále trošku bojujeme s tým, že ako má tá občianska spoločnosť stále vyzerať, no. A teraz by som možno prešla teda k Filipovi, ktorého som chcela osloviť na túto prezentáciu aj preto, pretože po vzniku tejto knihy sa mu už podarilo, čo je vlastne ani nie rok, sa mu už podarilo teda jeden priestor zatvoriť a nový otvoriť, takže až takúto nesmiernu dynamiku to tu má. Takže práve Filip, ten dôvod, že áno. Prečo vlastne tie miesta nie len, že ako si spomínala na začiatku, že neexistujú už, ale skôr sú tam aj miesta, ktoré boli ako keby, alebo myšlienka bola presťahovaná zase do nových miest, niekam inám, a toho je príkladom Filip
Vančo. Tak. Sú aj nejaké také konkrétnejšie dôvody z tej knihy, ktoré by si vyvodila ešte, Zuzana, k tomu, že prečo tie miesta už neexistujú, alebo stretávalo sa to tam na nejakom... Pán Zúkar, môžete nám pomôcť? Ako myslím, že spomínala si, že niektoré priestory boli vytopené, preto boli presťahované, ale že či sa tam stretával nejaký taký styčný bod, práve prečo tie miesta zanikali, hej? Že či ste sa dopatrali k tomu? Ja si myslím, že to je na tom práve, že to je ten živý organizmus a že neexistuje jeden dôvod, prečo založíš alebo nezaložíš nejaký taký priestor tohto typu. A to sme sa snažili tou publikáciou a tým výberom aj povedať, že tie motivácie na nejakú verejnú tvorbu umenia môžu byť rôzne a je to tak legitímne, takisto aj tie dôvody záveru môžu byť rôzne. Hej, že sú tam samozrejme, že také klasickejšie typy v úvodzovkách inštitúcií, ako galérie, divadelné zoskupenia, hudobné kluby, to je v podstate také jasné, že o čo tam ide, ale dali sme tam zámerne aj trošku také spochybniteľné možno veci, typu jedna víkendová akcia Res mestom. Res mestom bolo v podstate víkendové zaskvotovanie majetku ŽSR v Rači skupinkou umelcov, street artistov a podobne, ale vzhľadom na ten kontext, že dialo sa to v roku 2006, dostali na to grant, že to bolo vlastne také nadšenie týmto typom organizovania kultúry a umenia, tak sme to tam jednoducho dali. A ďalším kritériom bola pre nás vlastne práca s miestom, s tým fyzickým miestom, že potom sme išli, že aha, kde boli nejaké miesta, kde sa diala nejaká kultúra tej našej krvnej skupiny. No. Okay, tak prejdeme teda na Filipa. Čiže Filip, ty si... Najprv viedol ateliér fotografie, potom si prešiel na tú kurátorskú a galeristickú činnosť, založil si galériu Fotopor aj občianske združenie, tak nám porozprávaj, čo ťa k tomu viedlo a kde to teda začalo celé tá myšlienka, v ktorých, akých priestoroch. Hej, tak začnem od začiatku vlastne, ak vznikol ten nápad založiť občianske združenie Fotopor, nezaložil som ho sám, to treba povedať na začiatku a súvisí to vlastne s tým, že som 5 rokov viedol ateliér fotografie na Vysokej škole výtvarných umení od roku 2004 a v podstate už v roku 2005, pardon, na základe jednej takej úplne banálnej situácie školskej, že proste študenti mali sme ísť na nejakú konferenciu do Prahy so študentami a mali rezervované miesta, bolo to cez víkend a na poslednú chvíľu kopec mnohých študentov odmietlo tam ísť, že nemôžu vlastne ísť na tú konferenciu vysokých škôl vlastne umeleckých z celého Československa, lebo nemajú čas, že majú brigády. A zarábali vtedy 50 korún ešte korún na hodinu. A ja som ma to strašne nahnevalo, že proste som im povedal, že pokiaľ im je tých 600 korún, ktoré zarobia za tú 12-hodinovú smenu, viacej alebo dôležitejších ako to, čo tam mohli sa naučiť a vidieť, takže nemajú podľa mňa na tejto škole čo robiť. To bola vlastne prvá taká reakcia. Zase asi to bolo skreslené aj mojou vlastnou skúsenosťou, ktorá ja keď som študoval na vysokej škole, tak v zásade ešte tie brigády neboli až tak rozšírené a nebolo to v zásade ani potrebné, lebo bolo to v podstate v 90. rokoch, kedy nič nestalo, ako keby ešte nič oproti dnešným cenám kvázi. Čiže keď ste išli do mesta alebo do kina, tak všetko bolo veľmi prístupné. Dneska je to trochu inak. A vtedy ma napadlo, že keby sme skúsili založiť občianske združenie, ktoré by oni viedli, že sa jednak naučia proste si žiadať granty, čo možno by využili aj v budúcnosti, napíšu si nejaký projekt, ktorý aj zrealizujú, že budú mať vlastne realizáciu aj mimoškolskú, aj
ako autori sa v rámci tých projektov môžu presadiť. A že možno, že nezískame z toho peniaze, ktoré by mali ako keby cash, hotovosť alebo honoráre za tú svoju prácu, ale môžu získať peniaze, ktoré sa minú alebo použijú na ich na materiál fotografický, teraz, ktorý je dosť drahý, bol vtedy a je stále aj dneska. A takýmto spôsobom vlastne by mohli byť ako keby ohodnotení za tú prácu pre to združenie. A zhodou okolností v podstate v roku 2006 som mal takých študentov ateliéri, ktorí boli schopní sa vlastne dať nejakým spôsobom dokopy a založili sme občianske združenie, teda spolu s Barbarou Haviarovou a s Jánom Šipecom. Takže troch ľudí potrebujete na občianske združenie. Otázka potom znela, že či to spojíme ako keby so školou alebo s katedrou, to vtedy zásadne odmietli, že vlastne nie, že to má byť nezávislé. Čiže si vytvoril taký vysunutý ateliér? Vtedy to nebolo ešte potrebné, lebo vtedy som ešte mal oficiálny ateliér na škole, takže toto bolo také vlastne ako keby vedľajšie pracovisko skôr na tie ich aktivity. To nemalo to byť moje združenie. Od začiatku to bolo študentské združenie. A malo fungovať ako keby na princípe takého inkubátora, že študenti, ktorí sú povedzme v druhom ročníku, pracujú pre to združenie a už keď vyjdú zo školy, tak ich nahradia zase tie nižšie ročníky a tak ďalej, že takto by to vlastne mohlo fungovať. To samozrejme prestalo fungovať v momente, keď som neobhájil vlastne svoje miesto na škole. A v 2007 sme začali robiť časopis, ktorý by sme mohli aj dať kolovať, ak by som vás poprosil. Môžete to otvoriť, je tam... Začali, teda vlastne študenti začali vydávať časopis. Otvoril. A... Ktorý žiaľ... Vianočný darček. Hej, tu si môžete kľudne aj zobrať, ak sa vám bude pozdávať. Žiaľ, minulý rok sme ukončili po tých 10 rokoch v podstate to vydávanie z rôznych dôvodov, na ktoré sa môžete potom opýtať prípadne. A v 2007 sme takisto otvorili, sú to rôzne čísla, otvorili sme vlastne prvú galériu, alebo teda výstavný priestor. Áno, jasné. Na tej Groslingovej ulici 21 a toto je vlastne pohľad do výstavy Petra Pukluša asi z roku 2008 alebo 2009. Bol to suterénny priestor, ktorý bol ako dosť v zlom stave, ale tak dalo sa to vyčistiť a v podstate nám ten priestor vyhoval, lebo bol v centre a bol finančne dostupný. Na vtedajšie časy tak bolo to v zásade finančne dostupné. A prečo sme vlastne ten priestor potom zmenili? Toto je ešte výstava Jany Olkovej. Ten istý priestor, akorát iný pohľad. Dobre, to už sa dostali tam za chvíľu. Prečo sme ten priestor zmenili? Bola veľká prietrž mračien v roku 2010, myslím, niekedy na konci leta. A tým, že to bol suterénny priestor, vlastne tam vyrazilo tam kanalizáciu a jedného dňa som došiel do galérie a boli tam proste 4 cm vody. A to pre tie fotky zjavne nebolo moc dobré. Ešte treba povedať, že vlastne sme začali ako keby v podstate 100% orientovaní na fotografiu alebo na prácu s tým fotografickým médiom, vtedy, keďže to malo aj súvislosť s tou školou, čo neskôr sme vlastne zmenili aj z toho dôvodu, že ako keby stále bolo rozdeľovaná tá scéna na fotografov a umelcov alebo výtvarníkov, hoci mnohí výtvarníci s tou fotkou pracujú, ale taký ten nejaký prienik, alebo ako keby stále tá diskusia bola o tom, že teda že fotka je ako keby vyňatá z toho súčasného umenia. A aj z týchto dôvodov vlastne sme rozšírili ten program galérie aj na ďalšie médiá a kombináciu vlastne aj s fotografiou. Čiže 2010 na jeseň sme, teda vlastne v lete 2010 som našiel priestor na Pražskej 11, ktorý bol obrovský.
toto je... Je to taký priestor na periférii. Nebal si sa, že tam začne chodiť menej ľudí, aj keď samozrejme už galéria mala svoje meno, že je to vlastne... Hej, ako báli sme sa, že keď sa pohneme z centra mesta, to je možno taký predsudok a stále tie predsudky podľa v tomto meste fungujú, že človek musí byť v centre mesta, aby niečo mohol robiť, aby niekto si to došiel pozrieť. Toto bol vlastne prvý krok z centra na okraj, čiže Pražská oproti hlavnej stanici železničnej. Pritom podľa mňa teraz to súčasné miesto je oveľa lukratívnejšie, aj obohatené o tú záhradu a o miesto, kde sa môžu ľudia viacej vyžiť a stretávať. Hej, ten priestor bol super, zase bol v dezolátnom stave, ale človek pokiaľ má nejakú predstavivosť, tak vie si tam predstaviť, že by tam sa niečo dalo robiť. Čiže tam sa nám podarilo spraviť vlastne aj takýto bar, ktorý fungoval počas vernisáži a keby došiel niekto na výstavu, tak si tam mohol niečo dať. V zásade sa z toho stalo celkom legendárny bar. Toto je výstavný priestor, to je pohľad do výstavy Kataríny Hruškovej asi 2011 alebo 2012. A toto je vlastne pohľad zo záhrady, kde bolo také sedenie a ten bar bol v tej časti, kde sú tie mreže a na ľavej strane, kde sú tie mreže, tak tam bol vlastne výstavný priestor, že tam mali fotokomoru. Ako bol to super, super flek aj s veľmi dobrou atmosférou, aj tá záhrada bola. Ako bolo to fajn, tam sme boli v podstate 7 rokov až do tohto ročného mája. Len sa tam trošku zmenili potom tie vlastnícke, ako keby vzťahy s tým vlastnícke, tak je to vlastníctvo nadácie Intenda, ten priestor, ale išli nám dvihnúť nájomné v podstate o 500 eur mesačne, čo už bolo pre nás likvidačné. Takže sme našli priestor, teda vyhrali sme verejnú obchodnú súťaž v Petržalke na priestory, kde v zásade sú veľmi, veľmi dobre nastavené podmienky tej mestskej časti. Jednak tam není taký tlak, podľa mňa, na tie priestory, že vlastne je to trošku ako keby slobodnejšia zóna alebo odľahčená od takého toho tlaku tých peňazí alebo toho vôbec záujmu tých ľudí tam ako nejak sa príliš investovať. Ale tie podmienky sú naozaj, že veľmi, veľmi prajne nastavené a ten priestor má svoju veľkorysosť. A väčšinou tie priestory, proste, v ktorých sme my kedy boli a keď sme začínali, tak vyzerali nejak takto podobne. Hej. Čiže to je, a musím povedať, že je to dosť únavné, ako keby to rekonštruovať, ale zatiaľ stále ma to ešte nejakým spôsobom baví. A teraz ten výstavný priestor vyzerá takto. Hej. Keď teda už sme to zrekonštruovali. Tá rekonštrukcia trvala naozaj dosť dlho, ale už... A vám s tým pomáhali nejakí prívršenci umenia, dobrovoľníci, alebo ste to riešili firmou? Ale hej, nejaký... No nie, firmou sme to neriešili. Mal som jedného murára, dosť neschopného, teda musím povedať. Dúfam, že neuvidí tento záznam. A proste aj svoj pomocne, samozrejme, kopec veci si robíme, ale na firmu to nebolo... A ako sa zmenil genius loci? V tohto priestoru? Fotoportu. Jak to myslíš? Či tam chodia iní ľudia? Napríklad ja som tam ešte nebola. Nie. No presne, že kto sa k tomu ešte vrátime, lebo to je vlastne... Kto z vás bol v novom fotoporte? Rovňanková 4. Jedna, traja ľudia boli, dobre. Toto je vstup vlastne. Je tam bar? Není tam bar. Ďalšie mínus. Už sa mi nechcelo robiť bar. Za rohom je krčma. A takto to vyzerá večer, keď je vernisáž vlastne. Táto terasa tu naľavo je dom kultúry Zrkadlový háj a my sme na terase vlastne hneď za dom kultúry Zrkadlový háj. Genius loci, no tak dúfam, že sa zmení, to samozrejme závisí od ľudí, či tam budú chodiť a chceme, ten náš plán je ten, že chceme pracovať s tým lokálnym prostredím, proste s tou Petržalkou, je tam 20 stredných a základných škôl na pomerne malom priestore a chceme pracovať aj s tými školami.
Čiže... Ako, máte nejaký námet, že ako asi by ste ich... Máme plán, akože už na tom robíme, myslím, že od januára by sme to chceli rozbehnúť, proste chceme tam robiť programy normálne, aj nie len počas otváracích hodín galérie, ktoré sú po obede, ale aj proste počas dňa. Budú to programy zamerané na fotografiu a súčasné umenie, alebo... Budú to programy zamerané na súčasné umenie. Takže toto asi k tým priestorom a vývoju v podstate toho fotoportu nejak v čase a pohybe vlastne, ktorý po tom meste ako keby sme nejak zaznamenali, ale je to naozaj, že pohyb vynútený niekedy finančnými ako záležitostiami a niekedy zase ambíciou mať väčší priestor a robiť veľkorysejšie výstavné projekty a proste mať nejaké ďalšie zázemie a tak ďalej, no. Ale čo som chcel ešte povedať? Ešte k nejakej publikačnej činnosti možno? Tu máš celkom bohatú za sebou. Hej, to je ako keby druhá taká časť našej práce a to sú vlastne knižky. A teraz asi sa dotknem toho, prečo vlastne vy ste vydali knihu, že hej, stále veríme tomu, že tie knižky aj v čase internetu majú nejaký zmysel, že sú proste, nie všetky veci sú na internete, a nie všetky tam aj budú. Čo tu po nás zostane, zaprašané knihy, tak nie? Asi áno, dúfajme. Tak toto je prvá vlastne knižka Fotoportu, ktorá vyšla v roku 2009, to je také vlastne, také gro tých ľudí, s ktorými sme spolupracovali, sú tam väčšinou študentské práce, to si tiež môžete pozrieť. Tam tie kolónky vlastne boli vymyslené tak, že v rámci dizajnu Pala Balika, že tam sa budú podpisovať tí jednotliví autori. A môžete to držať, to bolo veľmi fajn, že ak vás môžem poprosiť. Môžete sa s tým aj prechádzať. A toto sú teraz vlastne dve edície. Jedna teda osobnosti slovenskej fotografie, ktorú robíme v spolupráci so Slovenskou národnou galériou a so Slovartom. Teraz Ivan Matejka je štvrtá knižka už z tej edície. Nedoniesol som všetky, ale tieto dve. Aby bolo vidno, že to je edícia. A nová edícia, ktorú sme začali riešiť minulý rok, a to je edícia súčasného umenia, ktorá bude fungovať v takomto formáte. A toto je prvá knižka autorov Martina Kochana, Cyrila Bláža, Babart, čo sú dokreslované vlastne staré knižky alebo kresby aj samostatné tejto dvojice. Knižky sa dajú kúpiť aj v knihkupectve kľudne. Aj vo fotoporte, áno. Je to v spolupráci s vydavateľstvom Slovart. A v tej edícii tiež chceme pokračovať, že teraz by mal výjsť budúci rok Milan Tito v tejto edícii. Je to v spolupráci so Slovart, ale mňa by zaujímalo, že ako si zohnal na to financie, na takúto knihu. Viem, že to nie je jednoduché. Spolupodielali sa aj autori na tej knihe? Ako finančne, nie. My sme dostali slušný grant minulý rok, veď to není žiadne tajomstvo, veď sú všetko informácie verejne dostupné. A vlastne zrealizovali sme výstavu Babartu a v rámci toho grantu to bolo napísané tak, že vyjde ako keby... tlačovina k tomu, k tej výstave. Týchto autorov máš obľúbených, preto si s nimi spolupracoval, alebo podľa čoho si ich vyberáš? Vždycky si vyberám autorov, nie podľa toho, či sú moji obľúbení, ale podľa toho, akú kvalitnú prácu majú za sebou. Veď ja som to aj tak myslela. Ale dobrý je zase možno príbeh tej edície vlastne, lebo teraz to pôsobí ako strašne veľkolepá edícia. A možno je dobre spomenúť, ako to vzniklo. Prvá knižka, ktorú tu nemám, je Anton Podstracký. A tá vznikla tak, že sme chceli vydať proste knihu Antona Podstrackého, monografiu, lebo je cez jedného z mojich študentov, ten mal kontakt na Mira Miklasa, ktorý vlastne spravuje ten archív Antona Podstrackého, keďže už zomrel v roku 2007. No ale nemali sme na to ako keby... Dostali sme grant na tú knižku,
ale dostali sme 5000 eur, myslím, nie, 7000 eur, čo boli peniaze, za ktoré sa v podstate takáto knižka viac menej ako keby nedá urobiť. Hej, to nie je reálny náklad, ale takto proste funguje v tejto krajine, akože nemôžeme si myslieť, že sú tu ideálne podmienky, keď nie sú, ale napriek tomu je tu kopec ľudí, ktorí sú ochotní robiť veci, aby proste tie veci vznikali. A vedel som, že pardon, Slovenská národná galéria pripravovala výstavu Williama Malika, to je ďalšia kniha z tej edície, v tom čase, tak ma napadlo, že skúsime spraviť spoluprácu so Slovenskou národnou galériou. Išiel som za pani generálnou riaditeľkou, že mám taký nápad, že oni budú z tej, k tej výstave Malíkovej robiť pravdepodobne katalóg, ako zvyknú vždycky. Tie fotografické sú také menšie, jak vyšiel Juraj Bartoš. A že my máme takú, že máme nachystané, máme nejaké peniaze na toho Podstreckého, že čo keby sme vymysleli spoluprácu, ktorá by bola v zásade začiatkom nejakej knižnej edície, tým pádom sa vlastne nemusí meniť dizajn, grafický dizajn tých publikácií, tá forma tých kníh je vlastne daná a vymyslená iba raz, tým pádom sa platí iba raz a iba sa mení vlastne ten obsah. Kto to robil? Paolo Bálik je autor, s Paolom dosť veľa spolupracujeme. Ale tie časopisy robil Juraj Súkop. A nakoniec sme sa dohodli na spolupráci s tým, že to vyjde aj ten Malík, aj Podstrecký v rámci tej jednej edície. A zrazu sa, a v podstate to vzniklo, ten nápad, to chcem len povedať, že vzniklo vlastne z krízového stavu, keď vlastne máte nie dostatok peňazí na to, aby ste ten projekt, ktorý chcete silomocou urobiť, akože... Čiže kríza v zásade môže byť aj... Inšpirácia, presne tak. A dopadlo to veľmi dobre, lebo tie knižky sú naozaj sú pekné, sú veľmi pekné, teda si myslím, a aj sa celkom dobre predávajú. Ja by som možno nechal priestor teda na nejaké otázky, ak by ste mali, alebo... Nebude to nahraté. O to ide. Ja som sa chcela spýtať, že keď máte skúsenosti s rôznymi priestormi, jeden teda dokumentárny zážitok Zuzka a Filip teda tým, že sa sťahoval, tak je niektorý priestor, ktorý je vyslovene nevhodný na nejaké, na nejakú galériu alebo kultúrne miesto? No, to je dobrá otázka. Zase tá odpoveď je veľmi individuálna, pretože podľa mňa neexistuje nejaká, neexistujú dve organizácie, či už sú to neziskovky s tromi ľuďmi, alebo inštitúcia s 50 ľuďmi, ktoré majú nejaké rovnaké požiadavky. A ja osobne akože mám rada výzvy istého typu, však jeden z mojich teda ďalších projektov je robenie umenia na hlavnej stanici a tiež mi bolo povedané v tých začiatkoch, že nechceš robiť galériu na nejakom peknom mieste alebo nechceš na nejakom vhodnejšom mieste a ja, že nie. Takže mňa baví tento typ výzvy, niekoho možno baví sa venovať viac ako konceptom a mať na to proste čistý, pekný priestor, ktorý budem vlastniť a budem tam pánom, ale mňa baví interagovať s tými železničiarmi, ktorí sa k tomu stávajú zas inak. Ja myslím, že to závisí vždy od toho, čo v tom priestore človek chce robiť. Ako v zásade si viem predstaviť galériu takmer všade, ale už po tých rokoch mám nejaké nároky. Na ten priestor, teda, alebo aspoň, aby tam ten potenciál akože toho priestoru bol, alebo máte z toho priestoru, do ktorého prídete a vidíte, že je úplne v dezolátnom stave, ale cítite tam nejaký potenciál. A tá Petržalka bola fajn v tom, že keď som to videl prvýkrát, jednak nemali sme moc na výber tých priestorov, to je fakt, ale bol tam strop, taký kancelársky strop v tom priestore, ktorý ešte ten priestor znižoval. A sme sa nejak zmerali v takej diere a zistili, že to má 5,20 m výšku, ale samozrejme sú tam všetky tie rúry a tie odpady a kanály z celého baráku.
Ale dalo sa to otvoriť, sme to nakoniec aj otvorili. A oproti starému fotoportu ten priestor výstavný je oveľa veľkorysejší. To znamená, že máme teraz výšku steny 3,30 m, vo fotoporte bolo 2,5 m. To je dosť pre galériu dosť ako keby kľúčová vec. Už by som asi nechcel ísť do galérie, ktorá má výšku 2,5 alebo menej. Už len do väčší. Ale to o predstavivosti, ako musíte mať naozaj celkom silnú predstavivosť, aby ste si vedeli v tom priestore predstaviť, čo tam chcete robiť a či sa to tam robiť dá. A ktorý ešte, dajme tomu z tých priestorov, aj ktorý je v tej knihe alebo nejakých iných priestorov, ťa nejako inšpiruje alebo ho považuješ za dobrý alebo niečo ti hovorí? No, napríklad. Tak Duna bol dobrý klub, podľa mňa. Prečo? Skús to nejak rozviesť. Tak, lebo som bol mladší vtedy. Nie, neviem, bolo to dobré. Tancovať, do Duny na drum, bass, party a tak. Máme tam DJ. Ale tak aj Kominárska bola super, len tá dlho nefungovala. Kominárska bola dobrá. Neviem, že tam to podľa mňa začalo, tá knižka presne dokumentuje tu, že to, a že to je vlastne odpoveď aj na tú otázku, že aký priestor je na čo vhodný. Ja mám pocit, že tam to bolo vlastne, tí ľudia, pokiaľ chceli niečo robiť, tak im bolo úplne jedno, aký priestor, a môže to je dokonca lepšia odpoveď. Ten priestor sám, fyzický priestor, sám tú vec proste, alebo ten... tú pointu to neurobí, hej? Aj keď bol sebe lepší, dokonca niekedy mám pocit, že tie očakávania takých tých úplne ideálnych priestorov alebo bezproblémových priestorov úplne že ideálnych na niečo, čo chcete robiť, že to môže byť až nudné ako keby. Ale to je moja skúsenosť. To tak nemusí zase byť, ale proste tí ľudia, ktorí tie veci robia, ktorí chcú robiť a toľko, akú energiu do toho dajú, nápady, energiu, prácu, čas, tak potom tie priestory tak vyzerajú. A v tom mám pocit, že tá kniha je naozaj dobrá, lebo toto dokumentuje. To sú úplne, ja tých ľudí ani osobne nepoznám množstvo z tých, čo sa tu všetko dialo a ešte sa to aj deje. Ja dúfam, že sa to ešte aj bude diať. Ale tak to má byť proste. Každý si to urobí podľa seba. Ak má niekto ambíciu niečo robiť, hotovo. No tak to bola taká naša ambícia, že dať vlastne úplne iné, ale v niečom podobné iniciatívy akoby na jedno miesto a je to možno aj taký nejaký akoby manifest nejakým ľuďom, ktorí tvrdia, že a tu nič nie je a tu sa nič nedá, že dá sa tu a niečo tu bolo a niečo tu stále je a ide sa ďalej a tak. Takže pre mňa je to veľmi pozitívna vec, no. Teraz ma napadlo, budete robiť ešte na nejakom pokračovaní tej knihy, niekedy o 10 rokov zase. Že bá s tromi vykričníkmi. Aby som sa dožil to. Tak je fotopor číslo 8. Keď sa budeš toľko stiahovať, tak budem matrošu na písanie. Neviem, akože momentálne som tak nejak akože editorsky z toho vyčerpaná, lebo to samozrejme nie je sranda, celý ten proces tvorby knihy. A teraz úplne mám taký... Dobre, poviem to tu do mikrofónu. No. Mám taký projekt, Krekovič o tom ešte nevie, ale ja by som strašne chcela vydať s Krekovičom nejakú detskú knihu. Pretože to je podľa mňa úžasná cieľovka, lebo tam máš, myslím, také tie deti, ktoré ešte úplne nevedia čítať. Lebo vtedy musíš zasiahnuť nutne aj rodičov. A že knihu pre deti o súčasnom umení Bratislavy, Slovenska, o niečo. Tak Slavo, dúfam, že to vyjde. Slavo, výzva pre teba. Kde je Slavo? Slavo, kde si? Pozdrav do kamery. Tak povedz nám ešte o tom saloniku, keďže doniesla si nám nejaké prospekty. Tak alebo... a ja som doniesla, že ja mám... časopis. Inú publikačnú činnosť, okrem toho. No tak Saloník je taký možno aj viac projekt na tú tému, že umenie vo verejnom priestore. Ono to vzniklo v podstate tak
zo spodu a z nejakých mojich osobných pnutí. Ako možno mnohí viete, tak robím v kancelárii Kreatívna Európa, kde vlastne konzultujeme granty. Sú to dosť veľké granty pre inštitúcie. A ja som mala tak osobne chuť proste robiť zrazu niečo, čo nestojí 200 tisíc a nepotrebujem na to 300 potvrdení a čakať, kým mi to schváli nejaká komisia, ale skúsiť niečo robiť také punkovo, hravo, nejaké proste hneď. A so Zuzanou Ivaškovou sme založili salónik a bolo... Určite ľudia, ktorí salónik nikdy neboli, tak mohla by si im priblížiť, že čo ten salónik vlastne je. Ja prezradím, že to teda však už si hovorila, Železnice Slovenskej republiky, BIM, reklama. V podstate je to taký squatting umením hlavnej stanice v Bratislave, keďže nerobíme to nikto na full time, rôzni spolupracovníci, tu napríklad Rasťo a podobne by vedeli rozprávať, sa tam participujú na rôznych performanciách a iných záležitostiach. A momentálne sme nedostali grant, za čo ďakujeme Fondu na podporu umenia. Takže v roku 2017 bola tak trošku pauzička, teraz sme si zažiadali o nový, takže uvidíme, čo bude v roku 2018. Ale je to jednoducho taký môj aj osobný nejaký výkrik, že halo, že s tou hlavnou stanicou sa nič nedeje. Nie som ani magistrát, ani ŽSR, ani architekt, ani nič podobné. Tak tam občas, keď mám čas, tak tam robím to, čo viem, robím tam kultúrne podujatia. Čiže celé to prebieha v prezidentskom salóniku? Nie nutne, ako robili sme tuto, keď vidím aj Bráňa a Dominiku, robili sme aj akcie v čakárni, kdekoľvek. Potom z toho vyplynul taký ďalší projekt, že točili sme s Omarom, Mirzom videá o súčasnom umení, ktoré vlastne tiež vyplývali z toho prostredia hlavnej stanice. Takže tá stanica, hlavná stanica ma inšpiruje a práve ma na tom baví to, že je to tak nechutné miesto. A ešte sme vymysleli taký claim, že miesto je tak kultúrne ako jeho užívateľia. A o tom by som dokázala ešte ďalšie 2 hodiny, tak neviem, no. Poďte sa ešte pýtať. Či vás to baví. Máte nejaké otázky ešte? Určite. Ešte reklamná vložka, že môžete si tú knihu kúpiť buď v Artfore, alebo sa zastavte za mnou. Aj tu dnes v predaji. Koľko stojí? To je tajné. Ešte Filip, ty si hovoril pri tom rozhovore o nejakých plánoch na Záhorí. Ešte si sa toho nevzdal? Tam si objavil nejaký priestor. Už som sa toho vzdal. Už mám, akože zase na druhej strane, už mám tých rekonštrukcií pokrk. Čiže tie limity sú vlastne... Čo sú tie limity? Nejaké... Limity sú fyzické a psychické. No to vás prejde. Filip má pokrk rekonštrukciu, Zuzana túto publikáciu a o 10 rokov uvidíme, že čo? Nie? Poznám takú koučku, čo robí syndrom vyhorenia, motiváciu. Ale nemám syndrom vyhorenia. Hrozné je to, že naozaj mám takú predstavivosť na tie priestory už v poslednom čase, že vidím nejakú úplnú ruinu a mám pocit, že to bolo strašne super, akože tu niečo robiť, nejakú galériu, ale naozaj, že tento rok bol veľmi náročný, jednak stiahovať starý fotoport a rekonštruovať zároveň nový a bolo toho veľa. Tak alebo potom ešte mám taký koncept na knihu, čiže toto teraz prezradím, ale kľudne to niekto môžete urobiť, že bratislavské priestory, ktoré by boli dobré na nejaké kultúrne, že také sci-fi. No, bereš, dobre.
Aj s nejakými, môže byť kľudne aj nejaké tieto vektorové výzošky, prosím? Jasné, to môžem. Grant môžem napísať, to mi nerobí taký problém, ale mne tie granty nedávajú. Sorry, Jozef. Ty si sama. Tak dobre, tak ty máš teda ambíciu ešte robiť takéto tvoj plán do budúcna, Filip, ty máš čo má najbližšie do budúcna, aký plán, aký máš a čo chystáš napríklad vo fotoporte najbližšiu dobu? Najbližší plán je 30. novembra, máme vernisáž Petra Faba, lebo tým, že vlastne sme sa zaviazali pre fond, že naplníme proste ten výstavný program, hej, že to človek musí dopredu dať počet výstav, ktoré urobí, a tým, že sa tá rekonštrukcia natiahla vlastne tento rok neočakávane o nejaký čas, tak teraz vlastne od septembra riešime asi 5 výstav až do konca roka, no. Takže teraz to ide celkom, ale to bude fajn výstav, ten Peter Fabo je, to je Slovák, ale žijúci v Prahe, študoval na Umprumke fotku, také veľké a menšie fotogramy, farebné. Na to sa teším, to bude, myslím, že to bude fajn. Vlastne fotoporma, tak teraz napadlo, že je taká alternatíva ku obrovskej teraz, tuto nad nami vystáva mesiac fotografie. Čo na to hovoríš? Nevidel som to ešte, ale tento rok som robil dve výstavy pre mesiac fotografie Ivana Matejku z hľadov okolnosti v súvislosti s touto knižkou. To je vo výstavnom pavilóne Podhradie, taký dosť nešťastný priestor, a Janu Ilkovú som kurátoroval, ktorá je v Artotéke. No a vlastne ten týždeň toho mesiaca fotografie som vlastne otvoril tri výstavy v priebehu troch dní a to bolo trochu fakt už moc. No, takže som nestihol vlastne ešte nejaké ďalšie výstavy mesiaca fotografie vidieť. Videl som v médiu, som bol na tom Novákovi. Ale už sa bavíme, aké sa boli na káve, tak ja neviem, či to niekto chce. Poďte sa ešte niečo, dajte ešte nejakú otázku hosťom. Ak nie, tak môžeme ísť na to pivo. Ale ja by som sa radšej ešte niečo opýtala. Poďte. V podstate, tuším, zvolenie to bolo, stala taká vec, že zbúrali autobusovú stanicu. A teraz tam stojí vlak, shopping, nie, bus, vlak, shopping. A nemôže sa niečo také stať aj so bratislavskou stanicou? A keď sa to stane, tak čo so Salónikom? Čo bude so Salónikom, keď to opravia? Akože ja sa nebojím, že by na Slovensku, v Bratislave, bolo po rekonštrukcii hlavnej stanice málo nejakých obskúrnych priestorov, ktoré sa dajú zaskvotovať. A ďalšia vec je, že musím povedať, že je to akože taký trošku taký poloironický nejaký môj osobný statement, že ja keď som s tým začínala, tak som mala vlastne zmluvu na jeden rok. S tým, že však potom sa začne tá rekonštrukcia a že ja som tak osobne zvedavá, že koľko tých predĺžení tej zmluvy sa za môj život udeje. No a je to takým smutným nejakým obrazom našej spoločnosti, že my sa stále na tej úrovni aj samospráv a podobne dozvieme nejaké také prehlásenie, že nie sú peniaze, nie sú ľudia, nie, neviem čo. Ale jak to, že nie sú peniaze, no tak nikde nie sú peniaze, čo v Rakúsku akože rastú na stromoch a je tam hlavná stanica zrekonštruovaná a podobne, no. Takže to sú nejaké dlhodobé spoločenské procesy, ktoré je treba nejako koordinovať. Hovorím z nejakých klišé, ale je to proste tak. A tam nepomôže ani to, že sa vymení generácia, čo je ďalšie teda klišé. Môžeme začať nejako sami od seba, no. Ja nechcem skončiť takto super. A ešte potom svetový mier. Ja by som chcela... Architekti, poprosíme. Ja by som chcela sa vrátiť k takému slovičku, čo si viackrát použila, že to je ten squatting. A v podstate je to taký
Ty to používaš možno skôr ako taký eufemizmus, lebo reálne ten, nie je to úplne scouting, to, čo vlastne, akým spôsobom sa realizujú tieto projekty, a teda aj tie, ktoré sú v tej knižke. Nemám ich úplne všetky prejdené do podrobna, či ani jedna z nich náhodou nebola v tých priestoroch nielegálne, alebo teda bez nejakých zmluv alebo podobne, ale väčšinou sú to teda veci, ktoré fungujú v nejakých nájmoch a v nejakom rámci, ktorý je legálny. Takže len to by som možno akoby vyjasnila, že aby aj tie aktivity neboli úplne vnímané ako niekto si uzurpuje priestor a len tak sa tam ako nasťahuje. Aj keď tie podmienky, v ktorých často vznikajú, ako hovoril Filip, sú vlastne, že tie priestory sú často v dezolátnom stave, podobnému niečomu, čo možno by niekto nazval tým skvotom, a treba to prerobiť a prispôsobiť si to. Takže mňa by možno zaujímalo to, že pozreli sme sa cez tú knižku a cez tieto priestory do tej minulosti a trocha aj do tej budúcnosti fotoportu a tak. Ale že čo by ste možno vedeli a povedať, že na základe tých vašich skúseností je tak, že či tie stratégie, ktoré teda používame, sú dostatočné, alebo by sme mali vlastne teda začať používať tie radikálnejšie, ako je napríklad ten squatting, alebo či vidíte nejaké možno zaujímavé alternatívy k tomu, čo je proste bežný nájom alebo nejaké doterajšie akoby spolupráce a spôsoby fungovania v tých priestoroch. Či proste vidíte nejakú alternatívu alebo aká by mohla byť, alebo nejaké sci-fi kľudne. Tak samozrejme, že je to zlé, a keby sme boli spokojní s tým našim stavom spoločnosti, tak to asi nie je prirodzené, a že kým sme ešte nejaký akože mladý alebo čo, plný energie, tak chceme tie veci nejako meniť, a že to je nejaká taká prirodzený nejaký drive. A ten výraz squatting bol myslený skôr tak, že hej, to ďakujem za nejaké doplnenie, že mnohé aj z týchto iniciatív, aj napríklad ten môj salónik na Hlavnej stanici, že v tom zmysle, že ja vlastne tak nejak akože testujem tie hranice toho, čo je ešte možné v rámci nejakej demokratickej spoločnosti a nejakého spolunažívania, že samozrejme, že cieľom ŽSR je proste prepravovať ľudí z miesta na miesto, a ich absolútne nezaujíma, že či si tam niekto urobí nejakú výstavu alebo koncert opernej hudby, ale mne to príde akože z môjho pohľadu nejakého kurátorského dôležité, vzhľadom na ten kontext, v akom sa tá Hlavná stanica nachádza, vzhľadom na tú celospoločenskú debatu, ktorá tu okolo toho panuje, že to podľa mňa hrozné, a že tam už akože nepomôže, keď vyjde ďalší nejaký článok v médiách, ktorý je zase o ničom, a zase ďalšia zmluva proste padne, zase ďalších 20 rokov prejde a stále je to také isté, ale že to je nejaký akože istý typ nejakého občianskeho postoja. A určite, že Bratislava, že sú určité nejaké kvantifikovateľné ukazovatele, v ktorých tá, neviem to teraz takto z hlavy povedať, ale tá Bratislava je na tom určite veľmi zle, že by tomu pomohlo, keby sa na úrovni správy mesta dajme tomu, boli nejaké nástroje, že dávať na, ale zase by to narážalo možno na nejakú korupciu, že keby sa zadefinovalo, že OK, tak keď budete robiť umenie, budete mať lacnejšie nájomné, ale viem si predstaviť, že by sa tam akože hneď prihlásili kamoši, neviem koho, takže je to celé hrozne komplikované. Treba vyzdvihnúť napríklad, že sa podarilo, čo tu predtým nebolo, na Bratislavskom samosprávnom kraji zriadiť dotačnú schému, čo je tiež veľká pomoc v takomto fungovaní. Tak, no. Ja myslím, že tie veci sa hýbu ako k lepšiemu, presne, ako BSK je jeden partner, ktorý vlastne začal to podporovať. Vďaka vlastne iniciatíve Kultúrna Bratislava, myslím, že tam to vzniklo. S tými galériami je to trošku zložitejšie, ako keby keď to pracujete treba s tými prácami na papieri, akože robiť nejaký squatting, lebo to 9000 by sa podľa mňa dosť zničili. Ale je to určite, aj to je určite možnosť.
pre možno nejaký iný typ výtvarnej produkcie alebo proste pre iný druh alebo typ výtvarného umenia. Ja myslím, že aj tá, ako keby očakáva, že mesto vám ponúkne nejaký priestor, čo sa aj niekedy deje, alebo nejaký developer, čo sa tiež už oveľa viacej a častejšie stáva, ako tomu bolo kedysi, je fajn, ale vlastne treba si uvedomiť jednu vec, že tá sloboda a nezávislosť tých priestorov niečo stojí. A to je presne to, že teda buď si dáte tú prácu, že napíšete grant a o tie prachy požiadate na základe nejakého projektu a keď ten projekt je dobrý a tá vízia a tá idea dobrá, tak myslím si, že aj v tej grantovej, ako keby v tých grantových schémach tá situácia je oveľa lepšia, ako bola pred 10 alebo 15 rokmi. Čiže to je otázka vlastne presne tej nezávislosti. Lebo však nemusíme chodiť ďaleko pre príklady, ale galéria Cipriana Majerníka napríklad, nie, to bola mestská galéria, ktorá fungovala, mala svoj program na veľmi dobrej úrovni. Spravíte ako keby jednu výstavu, ktorá teda, aspoň tak som teda počul, že to bol ten konflikt, že tam proste boli nejaké vystavené veci, ktoré sa niekomu nepáčili a už vlastne to mesto zavrie. Tak to je tá úroveň nejakého prostredia a nejaká vôľa niečo robiť. A keď jednoducho 99%, ja neviem, mestských poslancov si myslí, že alebo sami nechodia do tých galérií, tak im to nepríde dôležité. Preto my vydáme s tým Krekovičom tú knihu pre deti. Potom sa to potom ich deti budú nútiť čítať o tom, čo je. To je taká štatistika, kultúra, že keď deti nechodia do 12 rokov, nenavštívia galériu, tak už nemajú vzťah potom k tej galérii nikdy. Tak Nina, máš čo robiť, hej? Ty už od začiatku. Okay, ne, lebo, pardon, ešte k tým priestorom vlastne však aj vznikajú bytové galérie, treba, hej, však aj sú tu, treba je tu teda Žumpa, ktorá akože je úplne zaujímavý priestor. A ja myslím, že táto krajina má ako keby tradíciu v týchto práve tých alternatívnych priestoroch. Zase nemôžeme zatváriť, že tu nejak nič pred rokom 89 sa nedialo, alebo tu nebolo, že práve tie iniciatívy tých bytových galérií už siahajú a práve tam to asi aj vzniklo, alebo výstava Suterén, ktorá bola v pivnici na Konventnej, myslím, ulici to bolo, nejaký 88 rok, alebo hej. Čiže tam to malo síce ako keby iný dôvod, prečo to vznikalo, hej, čiže ten dôvod bol tá nesloboda, ktorá vtedy vládla a v tom umení to bolo veľmi, veľmi vypuklé výtvarnom a dneska zase je to paradoxne ako keby v slobodnej krajine alebo slobodnej spoločnosti a možno zase tá nesloboda súvisí s tým nedostatkom tých peňazí. Ale ja si myslím, že v tom umení sa ako keby navýhovárať len na nedostatok ako keby podpory zdrojov, financií, že to sa moc na to nedá. No to sa podľa mňa nedá nikde. To sa nedá ani pri takých odboroch ako, ja neviem, správa ciest, že nemáme peniaze, alebo zdravotníctvo, že nemáme peniaze, tak teraz čo? No, to je taký celospoločenský problém, že nie len umelecký. Nie? Ale buďme pozitívni, kde je vôľa, tam je cesta. Ale to si pekne povedal s tým, áno, že pred 89. že. Ale ja som to nehovoril negatívne, ako ja sa snažím byť pozitívny. Celý život. Ešte máte niekto otázku? Niekto? Nejakú? Tak, okrem toho, že sme závislí na grantoch, sme závislí aj na vás, na verejnosti, ktorá nás drží nad vodou, nie? Ja sa vždy na záver pýtam také klíše, že čo je vašim životným krédom? Na to som zabudol, že toto príde. No, nech sa ti páči. Neviem teraz povedať nič, ani vtipné, ani vážne. Ja
pristúpili. Ja sa priznám, ja to nemám sformulované, ja nechcem sa mi nejakú úplnú blbosť teraz narýchlo povedať, takže sa tejto odpovedi vyhnem. A tam pekne aj v tej knihe sformuloval, že keď človek chce niečo robiť, tak to robí a ide si za tým, nie? Myslím, že tak nejako si to tam povedala. Kde je tá vôľa, tam je cesta. Ja som tiež toho názoru a preto je dobré, že to robím. Robíme, prepáč. Dobre, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, ak už teda nie sú žiadne otázky. Obidvom, Zuzana a Filip, ďakujeme za vašu účasť, že ste prišli. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Za peknú prezentáciu. Ďakujeme vám, že ste sa došli teda pozvať. A ďalší cyklus bude potom zase v novom roku pokračovať, teda ďalšia prezentácia. Tak príjemný zvyšok večera a kto má záujem, teda, tak sú tu publikácie aj k predaju. A verím, že Fotoport 30. novembra bude plný a Zuzana so Saloníkom tento rok na fonde trošku postupí. Ďakujeme. Pekný večer.